Nečakaný vpád nepriateľa. Ste si istí, že to boli avary? Dám na to svoj krk. Vystraší všetkých v hradisku. My s avarmi nebojujeme. Máte dosilných chlapov. Opevnenie, mohli by ste sa brániť. A falošné veštby. Bohovia vedia byť veľmi pomstichtiví. Risknem to. Stále nevie, kým je a odkiaľ prišiel. Vladovi pomôžeš tým, že budeš trpezlivá. Privolávajú tragédiu. Hovorím, že na mieste zabijem. Niekto nás celý čas klame. Kto? Tvoja vlastná žena. Slovania. V stredu o 20:35 na Jojke.